Aj keď je nízka cena asi to prvé, čo si pri mliečných výrobkoch Pilos všimnete, verte či nie, je toto posledné, čo v Lidli riešime. Prvá je vždy kvalita surovín, najmä mlieko od overených dodávateľov. A potom, keď sme spokojní s kvalitou aj s chuťou, stanovujeme najvýhodnejšiu cenu. Tak, aby si kvalitné mliečne výrobky Pilos mohol dovoliť každý. Lidl. Správna voľba.